Mesto Handlová bolo založené 8. marca 1376. Napriek súčasnej zložitej situácii si samospráva tento dátum pripomenie. Preto pripravujeme aj počas celého roka, nielen teda na 8. marca, a viacero takých pekných súťaží alebo aktivít, takže veríme teda, že Handlovčania sa potešia. To prvou takou aktivitou, kde si budeme toto výročie pripomínať, je vydanie mestského dvojtýždenníka Handlovský hlas. Tam si porozprávame na štyroch stranách, o čom to mesto je, ukážeme si trošku jeho históriu. Zakladateľom mesta bol pred 645 rokmi dedičný richtár Henrich Kriker a pôvodné nemecké obyvateľstvo sa venovalo prevažne poľnohospodárstvu a pastierstvu. V roku 1839 boli mestu udelené práva organizovať 4 jarmoky ročne. Prvé správy o uhlí sa objavili už v druhej polovici 18. storočia a jeho ťažba sa začala v roku 1909. Štatút mesta bol Handlovej priznaný v roku 1960. To sú 4 míľniky, ktoré ovplyvnili charakter mesta, jeho architektúru a životy ľudí, ktorí tu žijú. História Handlovej bude súčasťou konceptu tohto ročných osláv počas celého roka. Veríme, že sa nám podarí dokončiť aj prípravovú monografiu, veríme, že sa nám podarí pripraviť viacer také krátke filmy, no a samozrejme, že sú naplánované súťaže, ktoré potom budeme postupne prezentovať. Veríme teda, že Handlovčania si takýmto spôsobom s nami pripomenú toto pekné malé výročie. Samospráva má v pláne pokračovať v budovaní identity mesta prostredníctvom Hajkon, ktoré má pod palcom umelecký architekt Rastislav Nemec. Všetko to, čo sa bude vniesť v zmysle našej oslavy tohto ročnej, tak bude mať také špeciálne svoje logo. Veríme teda, že sa nám podarí aj niečo pre zberateľov. A takže naozaj je toho viacej s tým, že to budeme postupne predstavovať v našich informačných kanáloch mesta, takže určite to nájdu na našej webovej stránke Mesto Handlová. Tam bude samostatný odklik 645. výročie, plus budeme mať samozrejme informácie na našej facebookovej stránke, no a samozrejme prostredníctvom regionálnej televízie. Do kroniky Mesta Handlová sa určite zapíše aj transformácia regiónu. Akým smerom sa bude mesto ďalej uberať a čo si o ňom prečítajú nasledujúce generácie, napríklad pri 700-ročnici, záleží aj od nás.